Pri dnešnom rozobratí estetickej premeny sa bližšie pozrieme na situáciu, kedy sme riešili jednak estetický nesúlad zubov, jednak stesnanie zubov vo estetickej zóne úsmevu a jednak polohovú asymetriu zubov. V tomto prípade sme začali prácu prípravou jednotlivých zubov, opravou kazov a zhotovením digitálneho otlačku alebo skenu, kedy v ten istý deň po obede nám technik pripravil dočasné korunky, ktoré sme si vyskúšali, zanalyzovali sme ich dizajn a poznamenali sme si ešte potrebné úpravy, ktoré sme chceli zakomponovať do definitívnej práce a takisto sme si vybrali odtieň. Po zhotovení definitívnej práce vyzeral výsledný efekt takto, kde sme prakticky pri porovnaní môžeme pozorovať, že sme odstránili ako stesnanie zubov, tak aj disharmóniu polohy a odtieňu jednotlivých zubov a takisto sme zrekonštruovali zhrys a celkovú líniu úsmevu, aby sa klientka mohla znova sebavedomo usmievať.